Zdravičko, dámy a páni, vítajte u epizódy čísla 54 na Elden Ring. Dnes pokračujeme vo Farumazule. Čakajú nás tu traja bosovia, popravde, ktorí že vraj sú jedni z najťažších v tejto hre. Pomalejní budú určite v top 10. Čo znamená, že to bude kurevský veľký prúser. Ja si myslím, že to bude prúser. Každopádne, čo sa týka mojej jeblej choroby, tak som stále chorý. Furt som zasoplený ako kod, ja neviem. Ja už som častejšie chorý, jak zdravý, ja tomu nechápem. I don't get it. Still's heavier than bears. Je po mne? Fakt? Ozaj? Nejebe ti? A musel si si hitnúť, že? On si proste musel hitnúť. OK, každopádne, mám taký menší plán. Okay. Tým, že ja mám momentálne level 179. A mám 1500 života. Povedzme si úprimne, nie je zrovna boh vie jak veľa. Na môj level. Tak najbližšie levely, ktoré budem mať, tak pôjdu do životov. Pretože toto je actually level, ktorý má typek, ktorý zabil 1000-krát alebo 1500-krát Maladiu. Let me solo her. Je level 179. A nechce ísť vyššie. Neviem, aký dôvod má na to. Pretože z jeho... Z jeho soulami by popravde mohol byť level 300 bez problémov už pomaly. Čo som videl, tak mal 18 mega u seba. Som ich toľko nečakal. Ancient Dragon Prayer Book. Veľa ho nepoužívam. Fate, že áno. Steel no door. Unlucky. Never lucky. Každopádne je to zaujímavé, že si vybral zrovna level 179. Neviem, aký má na to dôvod. Každopádne je to typický double katana abuser. OK. To vyzerá, že dosť na piču, ale tak dobre. Somberstone Minus Barbering 4. Somberstone, no. A ja by som chcel skôr tie normálne, no, ale tak však čo už. Fucking hell. OK. Ale je zaujímavé, že som žiadneho bossa nestretol ešte. To je tá farum Azula tak veľká, alebo len ja som... Kurva, tam je drak. Alebo len ja som čurak. Nehaj tu žiadny loot.
Keby to bol náhodou nejaký taký debilný strih, tak je to kvôli tomu, že smrkacia pauza. Toto bol jeden z nich napríklad. Prečo je veľko... How and why? Čím si bojoval? Čuráci! Dobre, OK. I got it, čiže ich bude treba dorážať. Spraviť nejak rozumne, lebo... Tak keď rozumnosť není moja silná stránka, ale chápame sa. A to som si myslel, že ja mám zlý aim. Koko, ty si to normálne že posunul na novú úroveň. Golden Room 9, OK. Tak to ani piču. To ja neskočím naspäť. Tamto skočím naspäť, nie. Ne, to by som mohol. Vyzeralo to, vyzeralo to ako väčší jump. Okej, tu som hľadal nehal nič. Je celkom pekný loot, čiže nerad by som tu niečo nehával. ...1400 soulov za vás, hej? A nejebe vám trošku náhodou, a ty čo tam hore kopať? Jeb na to. Úprimne nie je úplne veľa. Prosím je tých 9. Grace. Very nice, very good. Tam som mohol skočiť dole síce, ale... Vyzerá, že sa dá aj tade to... ...dostať. Vyzerá Garena. Ale myslím si, že asi nie. Neodmietneš. Co kurva ty jesteš zač? Ešte, že mi veľké brnenia nevadia. Lebo mám dve obrovské kladiva, vyčuráč si. No? Ne v piti, že? Skurvená hra. Ako úprimne zas dve katany sú viacej OP. Povedzme si úprimne v Elden Ringu, hej.
ale ani dve veľké kladivá nie sú úplne zle. Dobre, koľko mám duši, koľko potrebujem na level? Mám 190, potrebujem tak 230 podľa mňa. Right? 233. Sedem a pol, to je 15. Dobre, tieto dve použijem a z tých jednu. Malo by to byť. Je 233 som potreboval, že nie 230. Ja zase nechcem úplne zbytočne míňať, keď nepotrebujem. Čiže takto to spravím. Pretože je mi jasné, že na to doplatím a bude mi chýbať 1000 na nejaký level. No, kokot, pozri sa životy. Nejako pekne. OK. Skočím to ja. Try jumping, fuck you. No. Golden Room 12, OK. Zajebalo. Ešte jeden tu bude, že? Nie. Be wary of enemy. Behind the head in Sorchi, seek behind. Aj čiže, rýchlo sa mám otržiť. Aj. Why you like this? Why you bully me? V Dark Souls 2 sa mi ľúbila jedna vec, že keď si vyzabíjal enemákov niekoľkokrát v tej lokácii, tak oni sa tam už nespawnú. Čož je na jednu stranu, áno, je to ľahšie, povedzme si úprimne, hej, keď budeš zabíjať troch enemákov, sadneš ku Grace, zabiješ troch enemákov, sadneš ku Grace atď. A zabiješ to nejakých 10-11 krát, tak oni sa už nespawnú. Každopádne zás nemôžeš farmiť souly, že áno. Nájdeš si nejaký dobrý solo spot a po 10 pokusoch už nemôžeš. Čiže ja osobne si myslím, že to bol dobrý krok, ale tak neviem. Keď už si schopný to vyzabiť 11 krát alebo 11 krát tam zomrieť, tak asi si zaslúžiš, aby tam tie animácie reálne neboli. Tak možno som len piča, že? Áno. To by to bolo moc easy. Great grave... Proste úplná kokotina. Čo vy tu? Čo robí? Bolo šokantné, chlapci, šokantné. Je očakávané. A teda, a teda. Prvom som ho zobral práve. Víš, to sú títo kokoti dvaja, že? Nevadí. Ruka na run, chorý. Run, boy, run. They trying to catch you. Run, boy, run. Thank you.
Sorry, ale nikto na svete ma nepresvedčí, že Dying Light 2 je lepšie, ako Dying Light 1. Je tam tie zbranie strelné, tak kurevsky chýbajú. Ja neviem, proste... Jako budem ju hrať tu Dying Light 2, budem ju točiť, ale... Ale vyčkaj času, dobre? Decoy ahead. As. Tak to je definitívne ar... Godskin duo? Do piče! Kurva! Dobre, to je jeden z tých troch bossov, o ktorých som hovoril. Oh, shit. Scheiße. No dobre, no. A nie! Dual weapon abuser, hej? O to piče. Ja môžem len dve zbrane mať. O, to som tu z druhej strany. Okej. Okay. To sú dobrí enemáci. Ale tak... Ale tak, však... Chápeme. Farming spot mám, keď tak. Tam je boss fight. Je to vyzerá ako niečo veľké. Tam sú len dve možnosti. A ani jedna nie je dobrá. Ani jedna nie je dobrá. Ale okej, okay, najhoršie, že aj keby som to náhodou, že nezvládal tento boss fight, čož neviem, myslím, že toto bude jeden z tých ľahších. Nehovorím, že padne na prvý pokus, ale bude jeden z tých ľahších. Pretože napríklad taká Malikev, tak tá asi tak rýchlo nepadne. Ale zas, úprimne, to najťažšie v tejto hre máme za sebou, čiže nič ťažšie, tak Malenia tu nie je. A poď sem, prosím ťa, lebo tam už moc hazardujeme. To sa mi nepáči. Môžem vstúpiť tiež. Fucking hell, a jak sa dostanem tam k tebe? Bráško. Momentálne to vyzerá tak, že asi nedostanem skôr. Vyzerá, že asi nie. Dobre, no. Nevadí. Ideme na to. Neviem, či tu idú samonovať, ale keď nie, tak budeme používať sleep. Ide tu samonovať. Au, ty kokot! Dobre. Toto sa robí? Dobre, ideme potom tlstom najprv asi.
Počkaj, ešte myslím, hitmu môžem dať. Ešte mu daj hit, pomáhaj. Ešte. Ešte. Go. Black Flame Tornado, to znie celkom cool. OK, tam vyzerá, že by mohla byť cesta skôr ďalej. Try ramp. Try hole. Fingers, but hole. Time for crouching. Ah! Dobre, môžeme ísť. Čo je toto? You don't have the right, oh, you don't have the right. Of course. Ja som taký bez práv. Ja mám 6 flašek. Why the actual fucking fucking the actual fuck? Je tu Grace a zároveň je tu Grace. What the fuck? Daj nám kiediť. Keď bude toto ako cesta ďalej, alebo... Alebo aj nie. Dobre, aspoň nejaký ľud, alebo tak. Be wary of cliff. Well, ok, no. Dík za radu. Počkej, toto bolo doslova len tak. Tu bola Grace. A that's it. Keby náhodou, tak prosím napíšte mi, hej, ohľadom tohto. Dosť rád by som to vedel. Či tam náhodou niečo je, alebo nie. Alebo to bolo doslova, že len tak. That's weird. Asi vie. Vyzerá, že vie. Ale dobre. Keď ideme po jednom, tak by to mohlo byť fakt. Neviem. Kurva, to je popiči level design toto. Miyazaki sa ukázal, kurva. A má sadie, že tu není toľko tých... tých skrytých uličiek. Tých uličiek, vieš, ako my sme secrets. Jebe ti? Ešte po mne háč. Bumerangy, ty kapaň. Ten retard. Pohľub, baví. 213, to už bude aj na level pomaly. Ja tu s tým behám jak retard. Who cares? Ja nezomrem. Ja nezomieram. Ček, vieš. Actually aj to Malenium som dal celkom rýchlo oproti tomu, čo som pozeral na internete. Takže... Not bad, I guess. Togos. Togos. Môže sa preleteť. Chceš? Old Funk. Starý dráp som dostal. Aj papiči.
Ó, to neskočím ja. Skočil som. A už len naspäť to skočiť. Ty pičo, no tak ako chlapci. Tak toto chce ako like. Okamžite teraz hneď. Okamžite, hneď, čakám. Dobre. Tak ne, no, nevadí. Zahapova. Ale tak za takéto pro gamer moves musíš, vieš. Musíš to oceniť. Hlavne ja taký parkourista, jak do piče taraz. Nebudem v tom pokračovať pre istotu, lebo... Nebudem pokúšať moje štestičko. Pre istotu. Ja som to tak vedel, ale aj tak som išiel po ňom. To by bolo na piču. Bojovať s dvomi naraz. On by vstal, kebyže počkám. A bojoval by som s dvomi naraz. Okay, môžeme ísť sem hore po schodoch a môžeme ísť ešte sem. Čiže ideme najprv sem. Schody vyzerajú, že sú... OK, schody nevyzerajú, že sú to kamam ísť. No, tak ideme po schodoch. Hello? Viete, jak som čakal, hej, tam je legendary item. Keď skočím toto. Bože, zabiť by som sa nemal zabiť. No, tieto lokácie vyjebané. Keď tam je veľký patch. Pondoje. To je v pohode. Ok, ako dve kladiva sú super, ale... Nie na priestore 1x0 celá kokot hovno. That was close. Yeah. Až moc close. Papal, prepáč. Ancient Dragon Smithing Stone. I don't want to. Asi. Potrebujem? A niečo? Nepotrebujem, jo. Aj keď úprimne sa zhodí sa to. Takže ja si môžem vylepšiť teda... Je to aj kurva. Toto. Na plus 10. Sword of Miloš. Sword of Miloš. Dobre, tam dole som bol. To si pamätám. Takže toto by malo byť vlastne... Out of song. To znamená, že sa môžeme vrátiť. I guess. Môžeme sa vrátiť, ne? Buď doľava, alebo rovno. Pome rovno.
Jebe ti. Au! Jako spravil? Cheater. Dúfam, že si to sám. Je tam vyzerá, že budeme potrebovať Stone Sword Key. Nebol to zápek, pičus. Okej, okay, Somber Smithing 9, výborne. Myslím, že mám aj osmičku, že? Ukážte, to je tu. No jasné, sa nevýma. Čo by skrátka? Kam? Áno, je to tu. No, ideme minimálne hore. Nejaké Grace. Ok, to je zase novinka. Do piči. Nie. Prečo? Ale dobre, vieme, že to tu je. Tak ale to je pekný ojeb, keď si to tak vezmeš. Počkaj, tamto sú tie schody, po ktorých som išiel hore, alebo tieto sú tie schody, po ktorých som išiel hore? Tam mám ísť? Mám ísť, že? Dobre. Wow. Ok, dávaj bacha na medzery. A pôjdeš ma to obstreľovať, hej? Kde bol ten loot vyjebaný? Jak sa tam mám dostať? Že? Je ma nemši. Zdrpane. Ok, teba som si nevšimol, ale že absolútne. Ale dostal som 6k z neho. First of head. Nice. OK, by the way, takto. Keby ste v budúcnu niekedy chceli, že by sme si vyskúšali nejaké módy do Elden Ringu. Ja som s tým v pohode. Neviem, jak vy. Každopádne... Určite nie je randomizer. To... V tejto hre randomizer to je... Možno keď to optimalizujú. Pretože najebať sem 12 drakov a 40 giantov pri mojom šťastí, hej? To spovedzme si úprimne. Musíš tam trošku moju šťastinku započítať. Tak by tá hra krešla a v živote by sa nespustila. Ja myslím, v živote už nikdy. A... by som im zhodil všetky servery. Aj keď to nemôžeš hrať offline, online tuším. Ale aj tak by som im ich zhodil, to je jedno. Takže, keď chcete nejaké módy, môžeme skúšať. Bolo by to celkom cool. Nič? Loot nula? Vážne? Miyazaki?
pupuško jeden. To si spravil? No dobre no. Okidoki. Ale dobre je, že si dokážem vyberať cesty, ktorými nemám ísť. Takže... Oh, fucking hell. Therefore, weak forward. Okej. Okay. Není Crucible Knight, že ne? Ne, ne. Weak forward. A z tých škvrtý kokot, jak v reklame na Vanish, normálne. Moment prekvapenia. Kým ich tu nebude viacej, tak som v pohode s jedným. Jeden je OK. Jeden na Grace, tak. Time for jumping, OK. Ale čakaj najprv. No ja tam vidím loot. Není loot ako loot. A ja potrebujem. Be wary of ritual. OK. Odo mňa akože chceš, aby som spočul, hej. Odo. Tebe je. Normálne mi srdce prestalo byť na sekundu. Možno aj na dobre dve. Zaujímalo by ma, či sa typek despavne, teda respavne. Jako Crucible Knight. Pamparam, pamparam. Prečo je tam kurva za strak? Mňa jebne. Ideme zas ďalší drak. Poď už do piče. A orly skalné do piči tu. Ne, toto. To som nechcel, ale vyšlo to. To bolo zaujímavé. Fitting Stone 6. Flying Python. No piči, poď. Vážne. Aha, vtip, ale... Hej, to je asi smrť. Chceme to vyskúšať. Ale ja si myslím, že tým, že je to výťah, tak je to určite smrť. To bolo Glowstone či Rainbowstone? Glowstone, tuším, že? Som to asi nebol. Čo to kurva bolo? Ja neviem.
Jo, je to smrť. God fucking damn it, Joe. Dobre, ono stačí nenabehnúť mu za tohto, že áno. Budeme v pohode. Easier said than done, right? You don't have the right. Of course. Tamo. Toto sú tak kure piči tam. Buzerán. Tak vyjebaný animáci, hlavne na moje zbrane. Jedna drkata na abuser. Výhoda. Čo mám tak málo života ten typek? Kde je? Zmizol. Ale ma zmizol ten kokot. Chápeš? Chápeš to? Chápeš? Takže ešte niekde budeme mať druhú fázu. No dobré, no. Že kladiva mi riešiť. Jebem to. Jebem to. Na dva hity by mali ísť. Keď to trafím, samozrejme. Okej, to som si ale mohol nehať. Vyjebaný, kto myslel, že som nemôžeš. To vyzeralo. Kokotko. To bol jeden, nebol? Leteli? Leteli Orly z Tatry? Áno? Ďalší Golden Seed, ktorý nemôžem využiť. Ne, hneď leteli Orly z Tatry, až teraz. Sekundu, dobre?
Okej, chlapci majú šaty, už ideme v kľude, nekrič, dobre, však telefonát som si musel vybať, pre teba to bola sekunda, tak nebliakaj tam. No, dobre. Toto máme ďalej. Zleteli od 303 konečne všetky. Dúfajme. Je tam tiež legendárka, nie to to, čo som vyšiel z toho... ...to som chcel. Definitívne. You don't have the right. Skin is hard required ahead. Something incredible ahead. Okay. To dúfam. Tak to tak incredible to nebolo, ale tak čo. Nevadí. Porádečku. Mám dva, nemám. Jeden, aha. Ja mám tieto... tieto mám 4, ty kokon. Okej. Okay. Ešte dokonca aj prayerbook niekde mám, nie? Či knižka sa tiež ona je? Na čo fungovala tá prayerbook? To bolo na crafting niečoho? Asi možno aj, hej, že? Počkaj, možno. Okej. Okay. Dobre. Ideme ďalej. Try target lock. Rio head. Oh shit. To mi nepríde úplne ako trio. Odkedy sú 4 a trio? Be wary of right. Be wary of right. Right required ahead. I get it. Okay, I get it. Najmä v poriadnom plnú. Dve. Tak ale videl si, jak som to pustil úplne predtým, jak ma to hitlo, halo, akože zase pro gamer moves. Sam dojsť k nemu. Nemusel ranged battle, bytočne. Chci míňať FPčka. A tak je tako kotiny. Tak hádam, to bude už Grace, no. Nevedel som, čo to je zač. Typem, že bude niekto ešte na bokoch pekne. No jasná. A tu aj tu? Ne, vyzerá, že iba tu. Cíhol to? Cíhol.
Okej. Okay. Somberstone Miners Bellbearing 5. Koľko tých Somberstone-ov je? Počkaj, 5 to znamená, že plus 10? Znamená to, že môžem kúpať úplne všetko? Bok, ty kokot. Tak to jesteš pok čempem, kurvo. Hej, ale tak kde je Grace? Kokot? Haló. Plus Grace? Grace plus? Grace plus, plus, plus? Wait a fucking second. To nie som... Kde to kurva zase som? Nemám... Čo to kurva? Dobre, ale to si musím zadnúť, lebo už nemám žiadne FP. FP. Ale malo soulov akože na to, že to je Faru Mazula, že akože... Endgame doslova. Labota. A kurva, že to není tam, kde je ten drink. Aj. A to bude ten Dragonic 3 Sentinel 100 Pro. Typik. Help. To nebude boss fight, čiže tu Mimik nepomôže. A ja nemôžem ísť na koňa. Kokotský útok! Do piče, choď. Choď do piče s takýmito útokmi priebanými. Ježiš, to je kokot. Čo ja ukástim toho viebanca, počúvaj ma. Ale myslím, že bude normálny jedemak, že áno. Ja ho normálne ukástim, ja ho jebem. Ja ho ukastím jak malú piču. Vôbec ma to nezaujíma. Tomu sa nedá vyhnúť. To mi nepovie, že tomuto útoku sa dá reálne vyhnúť. Ja som to rol prámo, ty kokot. Presne, úplne presne. Čo zas? Platba kartou vo výške 5,99 Spotify. Do piče! Ešte aj peniaze mi budú strhávať. Nielen, že hráme Elden Ring, ešte aj peniaze mi budú strhávať. Ja to jebem, ja ho skipujem.
Ja mám piči. Chcem vedieť, čo to je na bossa aspoň. Či to vôbec mám dneska šancu zabiť, alebo nie. Či to bude maliké a budem tu 4 hodiny. Destined death. I will not have it stolen from me again. Čo ťa preplo? Tam tak meníš targety, halo. Ukáž. Poradný damage. Ešte keď druhá fáza bude, tak to mňa jebne. Dúfam, že na polke ide do druhej fázy, nie po smrti. O kurva. The real boss fight starts right now. Ja si dám horálku k tomu. Zajde ťa to? Čom, piči. Become my blade once more. To je žubu. Dúfam, že to je nejaká dláka scéna. Ok. A kurva. Ahoj. Maestro Maliket. Ok, uvidím, jak moc som dopičil prvú fázu. Je mi jasné, že druhá bude kurevsky ťažká. OK. Wow! Že first try? Čakal druhú fázu. Alebo teda tretiu. O, možno budeme mať, počkaj. Druhú fázu? The rune of death is unbound. Okay. And the lands between are shrouded by death's dark fate. Rozprávaj sa, žena. Ľudia. But the flames will also burn the impenetrable thorns. Farewell it is then.
Shit. You'll be Elden Lord yet. Okay. Dal dole na prvý pokus. A kurva. Dark Souls 3? Leyndell Ashen Capital. Počkaj, to je akože Leyndell ten Leyndell? Oh, shit. Koľko ešte, že som tam vyzabíjal tých bossov, že? Inak by to bolo pekne v piči. Drak to prežil. Minecraft music starts to play. Dobre, dámy a páni, nikto sa do dnešnej epizódy, ak sa páčilo, poď veľce nagodíte like. Tak nie. Viete, čo máte robiť, podržte žili a chodia plakarov kuta. V ďalšej epizóde pôjdeme najskôr hatiť bossov do snežnej lokácie, pretože tam ich máme ešte relatívne dosť. Myslím, že máme úplne všetko, okrem tej snežnej lokácie a samozrejme Farum Azuli, pretože tam ešte zo pár bossov asi najskôr bude. Možno aj ne, čo ja viem. Ale mal by tam byť nejaký drak, nejaký Fortifixax, niečo, nejaká kokotina, neviem. Každopádne, Limgrave je, Caelid je, Lurnia je, táto sranda Altus je, tuto Mount Gelmir je. Čo sa týka mesta, ten by mal byť tiež hotový. Snežná lokácia nie je, Halik 3 je hotový. Farum Azula tiež neviem. Každopádne Mountain Tops asi ostáva jediný. A samozrejme potom tento Capital, čo znamená, že v ďalšej epizóde pôjdeme najskôr hantiť bossov. Pokúsim sa ich vyhantiť čo najviac a v tej ďalšej najskôr tá ďalšia bude posledná, no. A možno aj nie, možno že ešte Leyndell akože bude mať pre nás pripraveného dosť kontentu, uvidíme, akože to chápeme sa. Každopádne jo, dám s to pánstvom, díky za sledovanie, ešte raz. A ak sa video páčilo, budeme vedieť, tak hodite like, ak nie, viete čo mať robiť, podržať žili ochne plakého kuta. Ja sa mi lúčim. Červenovlasá postava, zabiják, The Chosen One, Elden Lord sa s vami lúči. Ja sa tebe tmena, hrávajte ve kmena, pri ďalšom videu sa opäť vidíme, docenite krásne, pekný zvyšok rána, dňa, večera, noci, kedy to pozeráte, to je úplne jedno a čau čau.